prosím vás, čo sa tu bicyklujete? Tu sa nesmie bicyklovať. Tu sa predsa bude hrať divadlo. Na mojej talk show Bešetkára sa tu budeme bicyklovať vždy. Aj vy si môžete posedieť v tejto krásnej, komfortnej a nádherne zreštaurovanej secesnej sále, ak prídete na talk show Bešetkára, kde vám predstavujeme necelebritných Košičanov, dokonca piatich v jednej show. Áno.